Podrite sa, ako pletím okrajové očka. Sú rovné, držia tvar, neprehýnajú sa, nekrútia sa, sú pekné na kraji pletenia. Okrajové očko sa robí s nahodením, čiže na začiatku riadka vlna ku mne, prvé očko, okrajové očko prehodím, nahodím. Nie k sebe, ale od seba. Nie tak, ale ihlica odo mňa nahodím. Pletiem ďalej si svoj vzor a ukážem vám, ako robiť okrajové očko na konci riadka. Došla som do konca riadka. Mám tu okrajové očko, to nahodené, čo sme si nahadzovali, a posledné moje očko, čo je vo vzore. Takže si ho preštrikujem. A posledné dve očka, čiže to nahodenie s tým okrajovým očkom prepletiem hladko. Tak, tým pádom mám dvojité rovné okrajové očko, a keď by som potrebovala, alebo vy by ste potrebovali nahadzovací lem, a toto tu vám sa zdá také voľnejšie, nenahadzujte tade, ale nahadzujte tade. Vodorovne. Tieto očka si ťahajte. Jedno, hej. Čiže tieto očka, čo sú vodorovne. Vtedy budete mať krásne nahodenie, všetko sa vám poukladá očko ku očku, nebudú žiadne medzery, žiadne diery. Existuje veľa tých trikov, nápadov a spôsobov, ako to robiť. To je len pre tých, ktorí by chceli tam nahadzovať, potrebujete si tam nahodiť, čo ja viem, rukav, alebo ešte nejaký lém, alebo manžetu tam idete robiť. Čiže takto to vyzerá. No a zase pokračujem na svojej strane, na hladkej strane, čiže znovu preberiem, nahodím a pokračujem ďalej. A na konci riadka 2 spolu hladko. Čiže takto to vyzerá. Rovno, kraj sa nekrúti. Vyzerá veľmi pekne. Čo poviete? Tak dúfam, že som vám trošku pomohla, trošku vám spravila radosť. Majte pekný dník a nech nám to pletie. Ahojte.